Mám pre vás dve správy. Úplne klasicky, jednu zlú a jednu dobrú. No a začneme s tou zlou. Ak čakáte na ďalšie časti seriálu Ako na to, tak ešte čakajte. My na nich síce usilovne pracujeme, ale budeme ich mať hotové a pripravené na spustenie až niekedy v druhej polovici februára. Teraz tá dobrá správa. Aby sme vám spríjemnili čakanie, máme pre vás v medziobdobí niečo pripravené. Takú minimalistickú, temnú, čierno-bielu verziu Ako na to. Žiadne efekty, žiadne animácie, žiadne veľké strihy a asi ani žiadne farby. Jednoducho 60, maximálne 90 sekúnd krutých pravd. Na rovinu, bez balastu, otvorene, každý týždeň. Proste vám budem hovoriť, čo ma hnevá. Rovno vám poviem, čo ma série. Každý týždeň, vždy v útorok, až dokým nespustíme tie pôvodné farebné verzie Ako na to. Tak čo? Trúfate si?